Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom podcaste 24, kde sa budeme rozprávať o tom, či je nevyhnutné, aby sme si robili s politikou srandu. Do štúdia som si pozvala pomerne špeciálnych hostí. Jeden je stand-up komik a vyštudovaný politológ Matej Adámy. Dobrý deň. A druhý je obľúbený roaster politikov a moderátor ťažkého týždňa, tiež stand-up komik Jakub Gulík. Dobrý deň. Moje vzdelanie nebolo spomenuté, ako si si všimol. Pre istotu. Elektrotechnik? Tak, zmaturovaný. Na dvojku. Tuším. Ale tak na toto by sa dal povedať, že lepšie ako vysokoškolský titul zo Skalice, či? Ze Skalice. Ze Skalice. No, áno, to určite. To lepšie. A nemusel som opisovať žiadnu prácu. Tam sme nerobili nič, tuším. Čo si maturoval? Aké boli tvoje predmety maturitné na elektrotechnike? Zostrojil som zosilovač. A vôbec neviem ako. Objednal som si stavebnicu, potom som niekde požičal transformátor, lebo som ho k tomu nemal a to som, z toho som odpovedal. A potom som sa to našprtal a učiteľ, že dobre, ale toto by sa dalo ešte iným spôsobom. Ako by sa to zapojilo? Hovorím, ja som rád, že som dal toto, dajte mi trojku, dovidenia. A takže lepšie ako Citroen, čo promoval s kotulou. Áno, a z Rebrín ešte. Dobre, čo sa týka tej politickej satíry. Vy, Jakub, ste napríklad čelili aj teda vyhrážaniu žalobou, alebo teda predžalobnou výzvou. Stalo sa niečo podobné aj vám, nakoľko vy pravidelne vyjadrujete svoje názory, teda humorným štýlom na politiku, takými prezidentskými správami o stave republiky? Nestalo, lebo no, v prvom rade by ma na to musel niekto poznať. A nie. Viem od ľudí z politického prostredia, že nie som veľmi obľúbený v parlamentných laviciach alebo aj mimo nich, ale... Myslím, že to nie len v politickom prostredí. V hoci ktorých laviciach, kdekoľvek. Ale v konečnom dôsledku na tom nezáleží, pretože tak ako ono by sa to skončilo presne tak, ako sa to skončilo v Jakubovom prípade, čo je ničím, tak či tak. Bali ste sa vtedy nejakú dobu, keď vám hrozila tá žaloba? Teda, akože povieme si, no, hoci už ja som sa tieto téme venovala dlhšie, ale išlo teda o predsedu parlamentu Borisa Kolára, ktorý je líder hnutia Sme rodina. Bol tam ten moment, keď ste sa zlakli? Lebo vy ste mu odpísali taký pomerne veľmi vtipný, sarkastický e-mail pán, jeho advokátovi, pánu Haďarimu. No akože najprv ma to prekvapilo, že čo kto chce, že či to je nejaké upozornenie od telefónneho operátora, alebo čo, že niečo sa nezaplatilo, alebo tak. Ale áno, hej, akože bolo tam zrazu ma, tak som zamrzol, že čo sa stalo a som chvíľku o tom rozmýšľal, že či je to reálne, potom si hovorím, nie, však tie roky sú už za nami, lebo babka mi hovorí, že moc nehovor zlé veci na tých politikov, aby ťa nezakázali. Hovorím, dobre, babka, to už je za nami, ale... Zatiaľ. Ale nie, akože hej, bolo tam také, že čo teraz, prišlo mi to večer, tak som sa na to vyspal a ráno prišla odpoveď. Prečo ste prestali s roastami? Lebo možno by niektorí operovali tým, že ste sa zlákli a teraz už do tých roastov nejdete. A pritom asi dedukujem, že priestoru a možnosti a osobnosti, ktoré by sa dali zroastovať, je asi neúrekom. No teraz sme žovala lepšiu platformu. Ako doma pred stenou. Hej. Ale... Takže teraz si v štúdiu pred stenou, ale... ale pred lepšou stenou. A tá stena je hlavne v štúdiu, nie v byte. No ja som neprestal akože potom, lebo ešte tam bol roast na Matoviča, roast na Babiša. Ale to som rátal s tým, že Babiš, no dobre, to je Česko, že to moc asi ľudí zaujímať nebude. Tam jediná vec u mňa s YouTubeom je tá, že čas a málo vôle, že nemám tú disciplínu, lebo viem, že môžem si to spraviť hoci, kedy chcem a nie vždy sa mi chce. Ale teraz možno, že bude viac času, tak nejako to, ten formát trošku opraším. A ako ste pristúpili k ťažkému týždňu? Čo sa týka tej politickej satíry, lebo to je v podstate politická, satirická relácia, možno, že skôr show. No, akože je tam tým ľudí, čiže ja som len prišiel do niečoho už fungujúceho, rozbehnutého a oni už vedia sami, že čo majú robiť. Ja som tam priniesol možno trošku novšie témy, nejaké iné pohľady, lebo predsa len ten mozog stand-up komika funguje trošku inak aj pri tých vtipoch. Ale my sa akože... Myslíš porovnanie s Janom? Porovnanie s Janom. a my sa akože neštítime, že ničoho. No musí to byť hlavne vtipné a
aspoň trošku chytré. Ale nemáme tak, že ježiš, tuto by sme nemali ísť alebo tak. A snažíme sa, že každej strane nakladať. No je to tak, ako vždy, že hlavne ten, čo je pri moci a ten, čo sa najviac rozkrikuje, tak ten najviac dostane. No ono jediné, čo je treba splatiť, je dlh spoločnosti svojím spôsobom, pretože je satiricky ohromne podvýživená za posledné roky. A je to aj tým, že keby sme boli v štátoch, tak ak si vezmeme ťažké týždeň a podiel jeho sledovanosti na tom, koľko tu žije ľudí, tá show by bola dávno v televízii. Mm-hmm. Ale túto na to nie je prostredie a dlhodobo nebolo vôbec nič. Jediné, čo sa dialo, bolo, že ľudia sa predávkovali cynickou obľudou a to bolo tak všetko, čo niekoľko rokov u nás fungovalo. Má to tradíciu doteraz, preto je Zomri také populárne, lebo ľudia sa naučili pozerať obrázky. A zrazu príde Jakub a ten obrázok sa hýbe, vydáva zo seba slova a ľudia ako Boris Kollár na to nie sú zvyknutí, lebo ľudia ako Boris Kollár nie sú zvyknutí na mnoho vecí. A my dnes sme zase zvyknutí na to, že ľudia ako Boris Kollár rozhodujú o miliardách eur. Ale muselo to tam skôr či neskôr prísť a malo to jediný logický dôsledok a síce, že sa vôbec nič nestalo. Prečo ste si práve vybrali ten formát správa o stave republiky, ktorý je naozaj taký prezidentský, nie novoročný, ale myslím si, že vždy sa to nejako cez... Pani prezidentka má aj svoje správy o stave republiky. Ona to má, tuším, že niekedy v polke roka. Alebo mne možno skôr. Mne sa tiež zdá, že to je tak nejako v lete. No, už to bolo nejak 2 mesiace dosadu, dajme tomu. Akže sú to dobré správy, ale pridala druhú show. A ja som si to vybral kvôli toho, prvú som robil 4 roky dozadu a vybral som si to hlavne kvôli tomu, že to bolo, v tom čase som robil stand-up už nejakú prakticky dekádu a začal som mať pocit, že musím mať niečo, čo začím, keď budem mať oveľa viac rokov ako teraz. Sa obzriem a poviem si, že keď toto som nechal na slovenskej humoristickej scéne, okrem teda toho, čo robím každý mesiac. No a zvolil som si tento formát, pretože jeden z mojich vzorov má každý rok na humoristickom festivale v Montreale má svoju správu o stave humoristického priemyslu alebo správu o stave priemyslu. A to ma ohromne inšpirovalo, pretože som zistil, že prakticky človek si môže vziať hodinu času a rozprávať o čomkoľvek. A keď tomu dám nejaký formát a nejakú tvár, tak je to niečo, čo si môže každý rok zopakovať a bude iba dúfať, že na to stále bude niekto zvedavý. A zatiaľ to vychádza tak, že ľudia sú. A kto to má? Bill Maher, či kto to má? Andy Kindler. Si pozriem. Tuším, že sú nejaké dve videá vonku. Čo sa týka, je vám možno, pán Adami, bližšia tá politická satíra preto, že ste vyštudovaný politológ, alebo je to, že ste sa možno vždy zaujímali o tú politiku, alebo sú to aj nejaké trendy, lebo tá politika sa dostala posledné roky celkom do popredia, čo sa týka spravodajstva, že má ten priestor a ľudí stále zaujíma tá politika, hoci je asi pravda, možno aj vy to vnímate, že tá spoločnosť je teraz tak pomerne výraznejšie rozdelená, ako to bolo v minulosti. Je to teda preto tá politická satíra vám blízka? Moja cesta k politike bola cez... Väčšinou sa to začína tým, kde ako sa človek dostane k humoru. A v mojom prípade to bolo cez Jona Stewarta, ktorý ešte kedysi dávno moderoval Daily Show. A keď som toto videl, to bol vlastne môj prvý kontakt so zámorským humorom a s týmto typom rozprávania. A vtedy som mal asi 18 rokov a je to niečo, čo v mojom živote odtedy je. Tam to začalo a neprestalo to. A odtiaľ som sa dostal k Billovi Maherovi a ďalším ľuďom, ktorí sa tam dlhodobo venujú politickej satíre. A ten jazyk a to, čo... A ten spôsob, akým pristupovali k rôznym témam, ako jednoducho vedeli rozmýšľať inak, ako väčšina ľudí, samozrejme za pomoci asi 15 writerov, ale aj tak. Je to niečo, čo ma fascinovalo, čo u nás sa skončilo, tuším, že posledné večery Milana Markoviča skončili niekedy 2003 alebo tak nejak, čo bolo prakticky v rovnakom čase, ako keď som začal vnímať, že niečo tak existuje aj za morom. A potom už tá cesta najprv viedla cez stand-up a
potom nakoniec po nejakých 9-10 rokoch vyústila do tej správy. Takže bolo to tam od začiatku a jediné, čo bolo treba spraviť, je zlepšovať sa. aby to nebola otrasná hodina pre ľudí, ktorí potom odídu sklamaní domov. Čiže politológiu vlastne začal kvôli Johnovi Stewartovi študovať. Inak pozor, ale ja napríklad som sa začala zaujímať o politiku výraznejšie práve vďaka Ťažkému týždňu. Hej? Mhm. Takže pred 6 rokmi? Pred 7, tak pred nejako. Pred 7 už, aha. Mhm. Ja som... A predtým tiež som teda akože zomri a podobne, mm-hmm. akože, ale ten Ťažký týždeň bol pre mňa taký ten spôsob, že som sa na tom veľmi smiala, lebo ja mm-hmm. som ako teda absolvent umeleckej školy mala pocit, že tomu ja nerozumiem. Ale vlastne všetky tie udalosti, čo sa dialo a tak, a práve ten Ťažký týždeň ma tak priviedol, že som naozaj sa začala aktívne zaujímať o politiku, čiže mm-hmm. mala by som zavolať panu Gorduličovi možno. A teda mu to dať vedieť, že... Ak máte hodinu na času, tak kľudne on vám porozpráva všeličo. 145 minút do parkovania na jeho ulici. Potrebujeme sa smieť s politikou podľa vás? Áno, ja si myslím. No, samozrejme. Tak ako z ďalších vecí, ale to, čo ste sa spýtali, že či... Že ty si povedal, že podvyživený ten trh a ja, že či sme rozdelení viac ako minule. A toto neviem napríklad podľa tvojho pohľadu, že pri deti, ja viem, že to, kvôli tým sociálnym sieťam je to teraz viac vidieť, ale pri deti, že teraz sme, a dobre, COVID a toto, ale čo je, že posledných 5 rokov, že sme viac rozdelení, ako sme boli pred 20-30 rokmi? Je to veľmi cyklické. Keď sa skončila Mečiarova vláda v 98., tak tu ľudia cítili šancu na niečo štandardné a na príchod ľudí, ktorí možno nechcú zobrať úplne všetko, čo tu máme. A to trvalo 8 rokov. Samozrejme, aj ten najlepší premiér skôr či neskôr skončí ako človek so špinavými rukami. A potom došiel Robert Fico v 2006. Zrazu sa Mečiar dostal späť so Slotom na scénu a už tam niekde bol tak ten zdvihnutý prst, že no moment, ale títo ľudia predtým boli zlodeji, ako to, že sú znova na scéne a vo vláde. Potom na chvíľku prišlo uvoľnenie z Radičovej vládou a odtedy to bolo prakticky pre nás to čisté peklo od 2012. No a vďaka človeku, ktorý sa vtedy opäť dostal k moci, tam sa ten štát ako keby tak trocha začal rozpadať. A ja si myslím, že tí ľudia to cítili stále viac. Na druhej strane je druhá časť toho spektra, ktorá si myslí, že je to človek, ktorý robí všetko dobre, ktorý sa nemýli, ktorý je chudáčik, pretože každý ho obviňuje zo zločinov, ktoré určite nespáchal, tak ako Dušan Kováčik, ktorý teraz ide na 8 rokov do väzenia, rovnako nevinný človek. Hej. A tieto tábory sú prítomné vždy. To sa nezmení. Len stále viac sa posúvajú ku kraju. To sa myslím, že nedá poprieť. Mm-hmm. Lebo ja to tak vnímam, že tie 2000 roky boli také, že trošku že uvoľnenejšie, že až sa toľko toho neriešilo, riešili sa možno, že nejaké diaľnice, dobre, vstup do EÚ, do NATO. Kedy sa neriešili diaľnice? No, ale to je taká, že keď sa riešia diaľnice, vieš, aj je dobre, moc sa toho nedieje vo svete, ale predsa len tie 90. roky boli, že ľudia sa hádali v MHDčke, že rodiny boli rozhádané tak ako teraz, čiže stále to bolo, ale na tú otázku, že či si treba robiť srandu s politikou, ja si myslím, že áno, tak ako z iných vecí, ktoré sú smiešné, lebo politici sú smiešní. Ja si to pamätám ako dieťa, že keď chodili všetky tie veci aj s Rastom Piškom a všelijaká politická satíra, či už aj na českej alebo na slovenskej scéne, tak proste už sami o sebe, však teraz to vidíme, že vždycky sú tie vtipné postavičky, či už to bol Danko, alebo teraz je to Tabák. To je normálne, jak keď máš sú relácia Vyvolení a potrebujeme rôzne charaktery, tak vždycky jeden charakter nahrádza druhý. Čiže odišiel Danko, prišiel Tabak, hej, že máme teraz, tuto máme zastúpeno, teraz hľadáme nejakého zloducha, namiesto Fica je tam teraz Matovič, takže vždycky to tam je, ale ešte jednu vec, že niekde som bol na diskusii, tuším, že v Košiciach, čo bol protikorupčný festival a bol tam Rasťo Piško, keď bola diskusia o politickej satíre a on to presne hovoril, že ako oni mali v televízii svoje relácie, tak ako náhle skončil Mečiar, tak všetci, že OK, no už sme vyhrali, už si nemáme z čoho robiť srandu a už sa aj porušili tie relácie a už to nebolo také, ako to bolo vtedy. No a zistilo sa, že nie, vždycky je z čoho si robiť srandu. A ja som mal také, že teraz keby padol Fico a príde akože niekto normálny, tak
tak hádam to, akože z čoho si budeme robiť srandu. A potom som videl, ako Matovič stúpa, hovorím, OK, máme postarané na ďalšie roky. Ja by som sa vrátila k tej pani poslankyni Tabak. Vy si myslíte, že ona teda nebola zrodená pre politiku? Určite bola, ale pre politiku v Rwande. Ja cítim niečo štíplavé, že príde teraz. Ja myslím, že to bola rečnícka otázka. Ja ani... Romana Tabak, ja som ešte keď som sa asi pár sekúnd scenaristicky podielal na seriáli Pumpa, tak v jednom z posledných dielov, ktorý bol odvysielaný niekedy koncom minulého roka, bola pani Tabak jednou z hostí v tej relácii a ako scenarista som s ňou musel predtým viesť rozhovor, aby sme si teda ujasnili, že čo od toho očakávame my, čo od toho očakáva ona a dojsť k niečomu. A z toho telefonátu, ktorý trval o dosť dlhšie, než som si myslel, že bude, ale počúval som veľmi zdvorilo, tak mi vyšlo, že to je človek, ktorý sa snaží, čo je fajn. Problém je, že o tom informuje druhých ľudí. A tam to niekde začína padať. Že tí ľudia vidia tie snahu a tá občas vedie až ku košu pred divadlom L+S. Ale to je dobre, to aj ja začnem informovať ľudí na Instagrame, ako sa snažím zabehnúť maratón bez tréningu napríklad. Hej, alebo informovať v podprsenke, že ako chceš hlasovať. Hej, to je dobrý nápad. Je to človek, ktorý, však ona má nejak maličko cez 30 rokov, nie? Takže on to je človek sociálnych sietí. To nie je tak, že ako my, keď sme prvýkrát, že wow, toto je mobilný telefón, to... Tam už to je. A podľa mňa tí ľudia, nechcem povedať, že tí mladí dnes, ale je to trocha iné, pretože ja mám taký dojem, ako keby ten život vyzeral trocha inak pre ľudí, ktorí od začiatku fungujú so sociálnymi sieťami a kreujú tam niečo, čo sa nazýva ich virtuálny imidž. Chýba vám Andrej Danko, či je za ňo niekoľko takých akože zodpovedných náhrad? Mne osobne nie, no vzhľadom na to on sa vie občas ozvať, takže aj tak sa dostane do eteru nejaká jeho blbina, ale v tomto nie, lebo sú tam iné prípady. A čo sa týka akože tak, keď sa mám vyjadriť ako občan, tak mi absolútne nechýba, že zastupuje nejakých ľudí, neviem kto ho volil, ale nejakých ľudí zastupuje, lebo to bola hanba hlavne aj na medzinárodnej scéne, ale tak uvidíme, kedy sa na medzinárodnú scénu dostane Romana Tabak. Ale akože nejakom extra mi nechýba. Keby to bola, že nudná vláda, tak áno, ale myslím si, že je o čom aj teraz. No a hlavne vtipy o Andrejovi Dankovi už sa prakticky vyčerpali. Mm. Takže už aj teraz, keď si človek píše a zrazu mu iba v hlave vyskočí Andrej Danko, tak pre mňa už je to niečo, čo aj rovno škrtám, pretože už je to vyčerpaná téma. Hej. Nie, ale niektorým ľuďom tiež takto vyskočí Andrej Danko, ale neškrtnú, ale zakrúškujú. Našťastie ich bolo dosť málo 2 roky dosadu. Čo je pre vás najkľúčovejšie, čo sa týka politickej satiry? Asi smiech. Hej, to som povedať, že musí to byť vtipné. Lebo vy sa podielate a priznám sa, nie som si istá, že či aj vy, ale viem, že vy sa podielate na roastoch na Facku, kde ste roastovali napríklad aj Ivetu Radičovú, ktorá to vzala veľmi nonšalantne a ja si pamätám tú vašu poznámku, keď ste povedali, že jedna žena a neviem koľko mužov v jednej vláde, že to nie je vláda, to je úplne iný film. Čo ste teda narážali, ja som to pochopila, že na filmy pre dospelých, ale nechcem vám nič vkladať do úst. No povedzme to rovno, Bukake. Ja tuším, že gangbang to bol. Jaj, dobre. Áno, a u nás to nazývame pád vlády. Takto, s roastom na facku a politikmi je situácia taká, že to, že bola Iveta Radičová už vlastne vo štvrtej časti, kedy sme nemali šajn, ako to robiť, tak to bol prakticky dosť veľký zázrak. A odkedy sme... Mali sme potom ešte Milana Kňažka, ktorý bol niekedy v politike. Tento vyzeral, že to neniesol až tak úplne ľahko a nonšalantne. On miestami, keď sa zobudil, tak podľa mňa sa mu to páčilo. A nedával podľa mňa to dostával infarkt. Nie, on, ale... Jemu sa to muselo páčiť, pretože potom, keď krstil svoju knihu nejaký čas na to, tak... Osobne si zavolal Tomáša Hudáka a mňa
aby sme mu prišli porozprávať na krst niečo na ten štýl. Takže muselo to v ňom zarezonovať, aj keď to nedával vokálne najavo. Ale to som chcel povedať, že chceli by sme mať možno aj o niečo viac politikov v tej show, ale veľmi to doteraz nešlo vzhľadom na to, kde bývame. A uvidíme, možno sa to do budúcnosti zmení, ale je to veľmi tenká línia medzi tým, čo by napríklad chceli vidieť ľudia. Nieraz nám niekto napísal, že zavolajte si tam toho Fica a zavolajte si tam niekoho. No poprvé, prečo? Keď neexistuje jediný dôvod, prečo si toho človeka vážiť. A podruhé, povedal by áno. Určite. Keď povedal Kovačičovi po mnohých rokoch, tak tebe povie hneď. Takže musí sa tam zísť veľa faktorov na to, aby z toho bola dobrá show. Takže ja si myslím, že v budúcnosti aj tá politika tam bude viac zastúpená, ale musíme k tomu pristupovať veľmi opatrne, lebo napríklad s Radom Procházkom to neaž tak vyšlo. To som sa povedal, že Procházku ste tam mali, no. Ale a čo nevyšlo? No, on, jeho život a tak. Ale teraz je celkom dobrý dopisovateľ pre denníka. Písanie mu ide, aspoň čosi. Kto je pre vás takou najväčšou inšpiráciou z aktuálnej vlády? Teraz akože myslím vyslovene v rámci koalície, nemusí byť len vláda, ale aj poslanci. Akože okrem teda Romany Tabak. Čo sa týka, že vtipy, hej? Že čo áno, že kto vás tak najviac inšpiruje? Alebo musí vás ten človek rozčuliť na to, aby ste sa potom si z neho robili srandu, alebo len nad tým tak krčíte plecami a idete do toho humoru? Ja na toto odpoviem veľmi krátko. Ja skôr idem po situáciách ako po ľuďoch. Ja idem... Keď sa na niečo pozerám, je to téma, o ktorej sa hovorí a to, akí ľudia tam vystupujú, to už je len... Druhotné. To som chcel povedať, že tam asi nie je záležito od ľudí, ale od toho, že čo sa deje. Takže sme odpovedali obidvaja, ale čo sa týka toho rozčúlenia, tak áno, môže to byť, že ma to rozčúli, lebo sa ma to možno nejako týka. Vtedy je to fajn, lebo ten hnev je na niečo dobrý, keď ho človek vie ovládnuť a vie priniesť... nejaké premisy, ktoré by človek nečakal, že mu niekedy napadnú. Ale že by to bolo také, že idem sa kompenzovať, že idem sa nejako vyliať, aby som to zo seba dostal. Je to akože forma terapie, ale nie je to také, že osobné, alebo čo, hej, akože mne je nejaká Romana Tabak ukradnutá. Ja, presne aj... tak, a hlavne pre nás prvorade je mať to dobre napísané a pokiaľ nás to nikam nezavedie, tak je úplne jedno, čo je to za téma, buď to tam je, alebo to tam nie je. No a my, čo už sme na tej scéne dosť rokov, tak už to triedenie, myslím, že to si to je o dosť väčšie. Ako keby sme to robili rok a mali iba chuť sa dojsť vykričať na pódium. Vy ste tak zaujímavo povedali, že vám je nejaká Romana Tabak ukradnutá a mne to hneď vyvolalo proti otázku, že či nám vôbec môžu byť poslanci ukradnutí, lebo to sú tí ľudia, ktorí nielen že schvaľujú, ale aj predkladajú zákony. Mm-hmm. V podstate vláda by sa mala zodpovedať parlamentu, hoci náš komentátor Arpad Šoltes hovorí, že u nás je tento systém tak pokrutený, že väčšinou je to skôr naopak, že vláda si niečo vymyslí. A... Šoltesové vlasy. čo je so Šoltesovými vlasmi? Sú pokrutené. Chcel som povedať tvár, ale za to nemôže, za vlasy. Či by Arpad natočil niečo ako Forrest Gump, tak život sú ako pokrutené vlasy na lavičke. Už dlho som si ich neumýval. Ako sa teda vy na to pozeráte? Že môžu nám byť tí poslanci teda ukradnutí nejakým spôsobom? Alebo... No väčšina z nich je. Tak či tak, lebo nevieme, kto to sú. Poznáme možno 5 až 10, maximálne 10% z tých ľudí, ktorí tam sedia. Uh-huh. Keď bola jednofarebná vláda Smeru, koľkých z tých 80 ľudí, či koľko mali ako tá jedna strana v parlamente, koľkých si pamätáme? 5. Mm-hmm. Z toho jeden tu už je mŕtvý, iba vďaka tomu si na to spomíname, lebo je to akože fajn sa za tým obzrieť a mať z toho lepší pocit. Ale inak o tých ľuďoch nevieme nič. Mm-hmm. Teraz je jedna z hlavných postav... Ale tak pamätáme si všetci Kolesíka, aj pána Áno, Džupu a hej, sú... Áno, sú postavičky z minulosti, ktorí nejakým spôsobom sa dostali na scénu, ale bolo to v krátkosti, bolo to z jedného dôvodu a ich život sa tam niekde skončil. Akože kto dnes vie, že nejakého Dobroslava Trnku navrhol Janiš?
Je to starý človek zo starej vlády, ktorý urobil vec, na ktorej už dnes nezáleží. Ale to som chcel povedať, že potom sa stane, keď napríklad ako dnes sa dostane do zorného uhla do Georgi Gyimesi. Neviem to povedať, že to ma striaslo. Hej, hej, Juraj. A ktorý momentálne sa o ňom hovorí ako parlamentom dieťatku Igora Matoviča, čo dajme tomu, keby mal sex so svojou sestrou. Myslím, že tam by sa to hodilo. A to je človek, ktorý prišiel odnikiaľ. Bol to náhradník. Bol z tých 50 ľudí, čo sa na kandidátke Olano dostali do parlamentu, skončil 56. A je tam iba vďaka tomu, že Ronaď odišiel na ministerstvo obrany. A z nejakého dôvodu on zacítil, že fíha, ja som tu asi jediný Maďar. A žiaden Bela, žiaden Pál po 30 rokoch, teraz je to celé na mne. A zrazu sám seba sa... On sa namodeloval do pozície, že ja som momentálne nositeľom maďarskej myšlienky na Slovensku. Ja čokoľvek, čo sa bude týkať národnostnej menšiny, teraz ja presadím. A médiá mu to ako keby uverili. A to je taký jeden výhonok z tých 50. Potom ešte poznáme koľko. Poznáme pani Záborskú, poznáme pani Taba, ktorá už teraz ani nie je volano. Poznáme Igora Matoviča, ešte pár ľudí. A zvyšok Solano, sú kto? Ja neviem. A tak možno Gyimesi bude taký solšier politiky. Do 90. minúte. Áno, áno. Teraz ja som napríklad pred pár mesiacmi, keď tam Fico niečo riešil opäť a zrazu sa pozerám na tie tlačovky a hovorím, aha, Dušan Galis. Mm-hmm. On ešte žije? A on je tam už roky, vieš, že to, a tiež je poslanec a nevieme, že tam je tak... Ich je tam veľa, väčšina len poberá akože peniažky, niečo tam akože spraví nejakú robotičku. Ale čo sa týka toho, že či nám môžu byť ukradnutí, skôr to treba rozlišovať v tom, že či ja sám sebe dovolím, aby mi ten človek zdvihol tlak, lebo zaujímať sa, byť aktívny, podieľať sa na rozhodnutiach, či už sú to voľby a podobne, to áno, ale akože byť doma a teraz hádzať čipky do Mazureka a... tam nie je šanca sa netrafiť. Hej, potrebuješ 3 terče. Ale ide o toto, že mňa netrápi, že, ako som povedal, že ju mám vpažiť Romanu Tabak, či ako som povedal ten výraz, už neviem, ale je mi ukradnutá. Tak v tomto mi je ukradnutá, že ona není pre mňa téma celého dňa, že keď si sadneme s kamošmi, s kamoškami, tak pokecáme o tom, zasmejeme sa, poťukáme si na čelo s raketou. Ale ináč akože nie je to, že by som nemohol zaspávať kvôli Kolárovi a balíčkom a podobne. A ja by som chcel k tomuto dodať, že nie je hriechom byť profesionálny politik. To je práve že to, čo nám tu chýba. Mm. Dušan Galis by mohol byť ohromný poslanec, keby sa aspoň trocha snažil o čokoľvek. Lebo je v tom parlamente roky, pozná všetky zákutia, pozná, ako to funguje. Keby mal aspoň že štipku iniciatívy v sebe a o niečo sa snažil, OK, čak na to tam si buď, keď ťa zvolia každé 4 roky a ukážeš, že toto je naozaj moja práca a uchádzam sa opäť o vašu dôveru, tak ako to funguje v normálnej parlamentnej demokracii, tak pre mňa nie je problém, keď niekto v tom parlamente sedí 30 rokov. Nech tam je a nech mení veci k lepšiemu. Žiaľ, takých ľudí, koľko je? No tak Lukašenko. Putin. Typický parlamentný demokrati. Však to len taký príklad. Máme my podľa vás štandardnú parlamentnú demokraciu? Myslím si, že áno. Áno, v takom akože v širšom zmysle, áno. Čo je to ten širší zmysel? Teraz sa pýtali, bola diskusia denníku N v Brne, a bol tam môj obľúbený novinár, čo má na starosti vedeckú rubriku, Petr Koupsky, ktorý povedal, že on tak... Tiež elektrotechnik. On tak ako mluví a on taký rýchlejší a zdravší Zeman. A on povedal, že keď sa opýtali, že na demokraciu v Česku, a on že tak demokracie v Česku to je ako dálnice D1. Akože... Dajme tomu, že to je dálnice. A to sa mi veľmi páčilo, to prirovnanie, že aj u nás nemôžeme povedať, že nemáme demokraciu, že nemáme tú parlamentnú demokraciu, ale je to, áno je, akurát sú tam nejaké chyby, ktoré treba napravovať, ale stačí sa pozrieť do iných krajín, ako to niekde funguje a zistíme, že aha, my sa vlastne máme dobre. Veď nakoniec aj diaľnicu do Košic nám postavili Maďari. Mm-hmm. No.
Zlatý Orbán, nie? Aktuálne rozvírila tak akože tie spoločenské vody a teda aj umelecké kruhy, čo som si všimla, ale aj... Tu máme aj... kruhy. Pod očami. To som sa doteraz v športoch pozvala. Okrem teda kruhov pod očami. Ale vlastne rozhovor s pani Pavlinou Matovičovou. Uh-huh. Ja som teda zaregistroval pomerne ostré hodnotenie od pána politologa Jozefa Lenča, ale vlastne aj viacero ľudí z LGBT komunity sa ozvali a vlastne postli fotky, že podľa teda pani Matovičovej je fajn akože prezentovať napríklad svoju sexualitu alebo teda sexuálnu orientáciu na verejnosti, len ak ste heterosexuál. Vy ste sa dostali k tomuto rozhovoru? Bude to pre vás nejaká možno roustovacia? Čiže poprela, že má penis. No. Penis má akorát je na ministerstve financií. Nechcel som to povedať inak. Aspoň niekto má doma gule. Ale... Ja som zaregistroval len, že ten rozhovor vyšiel a zaregistroval som ten výrok, že niekedy, že odkaz prezidentke, že niekedy je zlato mlčať alebo také niečo. Že žena sa nemusí miešať do všetkého. Do všetkého, áno. Zaujímavé, že to prišlo od ženy, ktorá dáva rozhovor pre publikáciu. A drží kasičku doma. No a neviem, ale aké tam boli ešte výroky? Povedzte no nič, zvyšok bolo záhradke, ale tieto dva boli také, ktoré trezonovali na sociálnych sieťach, že prezidentka by nemusela sa vyjadrovať ku všetkému. A druhý bol, že ona má kamarátov homosexuálov a kamarátky homosexuálky, ktoré ináč ma zaujal ten plurál, ale asi ich teda má niekoľko a cení si na nich, že o tom nehovoria nahlas. A že pre zdravý vývoj spoločnosti nie je dobré, aby títo ľudia o tom hovorili nahlas. Ešte vlastne aj tam bol taký, dá sa to interpretovať ako vlastne hejt na tie liberálne západné hodnoty, kedy on vlastne povedal, že sa vymýva mládeži mozog a ona sa zastáva tradičnej rodiny alebo klasickej rodiny, tak nejako to povedala. A toto by ma zaujímalo, že keby som sa jej spýtal, že kritizuje tie strany, ktoré majú tieto hodnoty, že čo sú to za hodnoty? A ona vám povie tie hodnoty a vy poviete, nie, to nie sú tie hodnoty, toto sú len... To sú blbosti, ktoré sa riešia. A poviete, že a ktoré sú vaše akože tie tradičné hodnoty? A ona vám povie zase nejaké klišé, niečo. No veď rodina, otec, matka, deti, hurá, záhrada. A záhrada. A bazén. Čiže ja preto mám rád tú taktiku, ktorá teraz vlastne aj kvôli covidu, aj kvôli vojne na Ukrajine, aj Vlado Šnídl z denníku N to akože odporúča ľuďom, že ako sa rozprávať s Putinom filmy a podobne, že pýtajte sa. A toto mne sa osvedčilo ešte dávnejšie, že keď hociaká téma bola, tak som sa pýtal, ale prečo si to myslíš? Odkiaľ to máš? Ale len kvôli tomu, že ma to zaujíma, lebo nechcelo sa mi hádať, ale chcem sa rozprávať. Tak som sa pýtal a zrazu zistíte, že veľa tých ľudí zrazu nevie odpovedať. Ja som mal debatu s jednou takou babou, ktorá vyzerala tak, že EZO, čiže jasné, že Sibír, bylinky a neviem čo. A teda akože mala rada Rusko z ničoho nič. A povedala, začala mi rozprávať o tom, že vlastne to Američania začali vojnu a A ja som sa začal pýtať, že prečo? A ona mi začala, o ekonomike mi začala rozprávať a o takých veciach. A ja som sa pýtal, a prečo? A odkiaľ? Tak. A ona mi o 20 minút skôr povedala, že a ja neviem, ja sa do toho vôbec nevyznám. Tak na čo sa bavíme? Akože zrazu stratíš argument, tak nevieš, sa nevyznáš. Takže neviem, čo bola otázka, kde sme začali. Pri Pavlinke. No ona, mne to príde ako takéto trocha pozmenené biblické rčení, že miluj bližného svojho, len ak nerozpráva náhlas o svojej sexualite. Vtedy je to OK. Je zaujímavé, že má doma človek, ktorý sa označuje za žida 21. storočia, má doma Evu Braunovú. Kto by to bol povedal, že takémuto paradoxu príde? Ale na to budeme tiež ten istý happy end. Ja tam vidím dva momenty. Jeden z nich je, že nie je pravda, že keď je muž na prvý pohľad vyzerá ako blázon alebo má barzaké názory, ja neviem, ako sa správa, a sa hovorí, že ešte dobre, že má doma takú tú ženu, čo ho drží pri zemi, čo je tá stabilizačná jednotka, že toto je... Ne. Oni to sú presne takí istí. Čo je OK, našli sa dvaja, majú spoločné hodnoty, s ktorými my nesúhlasíme, ale takých ľudí je na Slovensku stále väčšina. A dovtedy
sa bude hovoriť o tom, že možno by homosexuáli, možno by Richard Dürer nemal nosiť extravagantné košele do vysielania, alebo nikto ho o to neprosí. Takéto veci sa budú hovoriť až dovtedy, kým nebudeme mať dostatočnú politickú reprezentáciu na to, aby začala presadzovať iné hodnoty, aké sú majoritné teraz. Žiadna z tých strán, ktoré sú v parlamente, ani SAS nie je liberálna strana, pretože jedinú, možno že ekonomicky, hej, ale pokiaľ ide o ľudské práva, tak je veľmi, veľmi potichu, už veľmi, veľmi dlho. Mm-hmm. A pokiaľ sa nevytvorí nejaký ako keby liberálny front, ktorý zrazu začne mať aj nejakú parlamentnú silu, tak sa s tým nejako nepohne, ale to musia tí ľudia spraviť vo voľbách. Oni k tomu sami neprídu. Musí byť na to tlak z dola. Pokiaľ nebude ten tlak dostatočný, pokiaľ stále napriek tomu, že podľa sčítania ľudu počet ľudí, ktorí sa identifikujú ako veriaci katolíci, klesá. Možno, že je to iba tým, že sa im to nechce krúžkovať, alebo to je jedno. Stále je to väčšina. Pokiaľ ten tlak z dola nepríde, dovtedy takéto hodnoty budú mať svoje väčšinové zastúpenie. Mm-hmm. Či už v diskusii, alebo na parlamentnej pôde. Ale zase jemne sa zdvihli aj rytieri rádu Jedi, ale aj svedkovia Liehovovi si vyslúžili nejaký ten krúžok. Hej, lebo málo ľudí pije. Konečne sa o nich hovorí. Ale hlavná vec je tá, že prečo sa vôbec rieši nejaká Paulinka a nejaký rozhovor s ňou a plus, že prečo sa rieši nejaký, čo to je, v Šarme to vyšlo? V Šarme to vyšlo. Som nevedel, že to sa ešte tlačí, taká vec. No, tlačí. Takže že sa to vôbec, ja viem, a zase povedala kravinu, rieši sa to, hej, ale že venovať tomu pozornosť. Ale podľa mňa, akože to nie je ani o tom, že či povedal nejaký hodnotiaci úsudok, že či povedala kravinu alebo nepovedala, ale skôr je to možno naozaj o tom hodnotovom nastavení, ale aj o tom vnútornom svete proste tých ľudí, čo ja si úprimne... Hoci ja často reagujem, keď mi niekto hovorí, že ale ten Matovič, on je teraz taký a taký, ale on bol taký vždy, on bol taký proste celých 10 rokov, čo ja si ho v tej politike pamätám. Nepamätám si celých 10, pamätám si možno tých 7, keď som sa začala o tú politiku teda aktivnejšie zaujímať, ale už predtým som ho určite zaregistrovala v rámci nejakého spravodajstva. Ale vlastne ľudia sú veľmi prekvapení tým, že oni ho vôbec nevnímali ako nejakého, nazvime to konzervatívca, hoci veľa komentátorov by sa sporilo, že toto nie je konzervatívec, ale skôr... Tu sa oháňa tými pojmami konzervatívec, liberál a nikto nevie ani, čo to znamená, že to je lavica, pravica, nikto nevie, že o čom sa tu... To už vôbec nehrá teraz rolu, kto je lavicový, kto je pravicový. Tu sa to mieša jedno cez druhé, len aby to v ľuďoch vyvolalo emóciu. Už som si spomenul to slovo kresťanista. Kresťanista? Že to je skôr akože kresťanista, ako konzervatívec. To teda aspoň komentátori, myslím, že aj Peter Tkačenko, aj teda Arpačel, to ktorý to mal v piatok tieto podcasty. Tak oni o tom vlastne akože zvyknú diskutovať na tejto úrovni. A Tabak je krestenistka? Krestenistka. Aha, blík. Ja som trošku tak pomalšia ešte. Igor Matovič je človek, ktorému aspoň podľa mňa v hodnotových otázkach úplne vyhovuje status quo. A on možno preto prekvapuje niektorých ľudí, pretože nemal za svoju politickú kariéru potrebu riešiť niečo iné ako korupcia a rozkrádanie štátu a podobne, pretože to boli vždy tie veľké témy. Tým, že u nás hodnotové otázky liberálneho typu nikdy, ako dobre hovorí sa o nich, ale v skutočnosti nie sú veľkými témami, pretože nie sú veľkými parlamentnými témami. Takmer nikdy. Tak na čo by on do toho išiel, na čo by o tom rozprával, keď sú dôležitejšie veci na práci. To je presne ako keď sa hovorí, že na čo teraz riešime toto, keď sú oveľa dôležitejšie otázky. No pre ňa vždy boli oveľa dôležitejšie otázky. A tak sa profiloval a tak ho ľudia dlhodobo vnímajú. A teraz keď príde na otázku, ako keď Georgi navrhuje s tými duhovými, za každým má strasie, navrhuje s tými duhovými vlajkami na verejných budovách, jasné, že sa za neho postaví, pretože to presne tak cíti, ale sám by s tým neprišiel, pretože na to nevidí žiaden dôvod. Nič mu to neprinesie a
má dôležitejšie veci na práci. Napríklad rozhadzovať miliardy hore dole. V rámci tej politickej satíry vnímate aj vy nejakú svoju možno spoločenskú zodpovednosť? Som rád, že vás to tak pobavilo, tá otázka. To by bol veľmi zle, keby ja som mal spoločenskú zodpovednosť. Nechcem si to predstaviť. Ani to není o zodpovednosti. Akože zodpovednosť je pre mňa to, že idem si odvoliť, že mám tu možnosť, idem. Ale nie, proste je to forma umenia, ktorú robím, ktorá ma baví a naplňa ma to. Ja rozumiem, keď niekto sa vyhýba politickým témam, ale v tom zmysle, že to nevie robiť. Že proste skúša to, nevie vymyslieť tie vtipy tak dobre, nejde to, keď už niečo vymyslí, už to bolo spomenuté a idú mu iné veci. Tak v tom prípade, akože ja nemôžem dožiť, ty máš zodpovednosť, vymyslí to. Takže ja si myslím, že to je skôr o tom, že pocitovo. Ja si zase skôr myslím, že nemám ani rád to, keď sa niekedy boli také aféry ohľadom reperov, hej, že a vy musíte využiť svoj hlas, máte toľko 100 tisíc followerov na Instagrame, tak medzi ten kolagen a CBDčko tam fúknite aj nejaký názor. A ja hovorím, to není dobrý nápad. To není dobrý nápad, aby oni smerovali niekoho. A potom k tomu prišlo, že ten reper niekde nasmeroval a všetci si povedali, toto není to, čo sme mysleli. Ja myslím práve, ale vyslovene vás konkrétne stand-upistov, ktorí sa teda stand-up komikov, lebo viem, že to stand-upisti, tieto skloňovačky vám nemáte úplne rádi. Už sme si zvykli. Ale teda, že v rámci vás stand-up komikov, ktorí sa venujete priamo tej politickej satíre a má to aj nejakú intelektuálnu úroveň, aj je to chytlavé, aj to tých ľudí poteší, zároveň to ale aj ovplyvňuje názor, alebo to, ako tí ľudia vnímajú tú politiku, lebo veď toho sme svedkovia už od stredoveku, že keď bola komédia dell'arte, tak tiež tam karikovali spoločenské témy, aktuálne dianie. Nech to bolo na Wikipedii do obeda. Aspoň niekto sa pripravil na ten raz. Ale vlastne aj Shakespeare buď aj propagoval nejakého vládcu, alebo teda akože tiež čerpal z historických udalostí a dala sa vždy tou kultúrou a vy tiež ste súčasť kultúry v podstate ako keby formovať tá verejná mienka, tak skôr tento pocit zodpovedne, že teraz každý sa má ku všetkému vyjadrovať, ale skôr v rámci toho humoru. Ja si myslím, že by bola cesta do pekla, keby my sme išli na pódium s tým, že dúfame, že ľudia, ktorí tam sú, tak odídu domov s iným názorom. Mm-hmm. To je veľmi nešťastné. Keď majú nejaký názor a začnú o ňom premýšľať kvôli tomu, čo počuli, fajn, ale to nemá byť naša agenda. My nemáme mať žiadnu agendu. Okrem toho, že chceme povedať to, čo chceme povedať a dúfame, že ľudí tým rozosmejeme. Ja si myslím, že to je jediná zodpovednosť je voči samému sebe, aby som to, čo robím, robil dobre. A toto je náš život. My žijeme preto, aby sme tvorili humor. A to je to, čo ma zaujíma. Keď ja prídem s nejakým vtipom na, ja neviem, na Zelenského alebo na Zuzanu Čaputovú, na hocikoho, tak je za tým môj názor a výsledok by mal byť nejaký vtip. To je všetko, čo sa deje. A ja aj dúfam, že sa nikdy nestane, aby ľudia, ktorí tak ako je to v mnohých prípadoch v Amerike, že John Stewart bol kedysi najdôveryhodnejším kvázi novinárom. Pretože mladí ľudia, ktorí ho pozerávali, tam čerpali svoje správy. Nedôverovali CNN, nedôverovali iným staniciám. Oni si každý večer o 11. alebo na druhý deň na internete si pozreli jeho reláciu, aby vedeli, čo sa deje, aby vedeli, čo si o tom majú mysliť. No to je veľmi zlé. Mm-hmm. V prvom rade máš vedieť, v druhom rade, keď nemusíš mať názor, nie je hriech. Ja nemám názor na kopec vecí a je to úplne v poriadku a nemusím mať plnú hlavu názorov. A prečítaj si z druhého zdroja, over si veci, popremýšľaj o tom, pokiaľ si vytvoríš nejaký názor, fajn, pokiaľ nie, tak nie. A potom dojdi na stand-up, vieš, o čom sa hovorí a buď sa na tom zasmieš, alebo nie.
A pre mňa to je ešte, že ani nie že zodpovednosť, ale potreba, že niečo sa stane a ja cítim potrebu, mm-hmm. že ja to musím povedať. Tým, že mozog už pracuje v nejakom režime, je nejako naučený, tak mám tu potrebu tie veci povedať. A tuším, že George Carlin, keď sa ho pýtali, že či chce tým, čo ho rozpráva na stage, aby prinútil ľudí rozmýšľať, hovorí, že nie, ja som na stage a hovorím tie veci, aby ľudia videli, že ja rozmýšľam. Tak. A to sa mi veľmi páčilo. A nemá to akože nejaký zmysel, že do ľudí niečo tlačiť. Človek si spraví názor, že človek pochopí, aký má komik názor, keď je na tom stage. A je dobré, keď pochopí, že je tu proste tá hra, že sme tu, robíme si srandu zo všetkého a že keď tam aj padne nejaký, ja neviem, rasistický vtip alebo sexistický vtip, ale už trošku sofistikovanejšie ako v 90. rokoch, tak že je to stále vtip. Stále my sme, naša hlavná úloha je rozosmiať a dávať vtipy také, aby boli nečakané, prekvapivé, nové, originálne a hlavne smiešné. Inak iba to nebola Wikipédia, mám vyštudovanú tú istú školu, čo Gabo. Gabriel Živčák, teda ďalší stand-up komik. Vysokú školu. Vysokú školu mentálneho úpadku. Si zachytila niekde Comedy Alert? Čo to je? Haló? Ja vám položím na záver vašu úplne najobľúbenejšiu otázku. Aha. z toho, čo vás tak nejako sleduje. To je... Nie. Vedeli by ste teraz povedať nejaký vtip? Ja mám jeden taký na Matoviča, taký nový, ktorý chcem aj dneska na vystúpení dávať, ale nemôžem mu povedať kvôli... Nie, dobre, môžem. Akurát... Ideme až v nedeľu von. Nahrávame teda vo štvrtok. No, to je jedno. Akože nadávka to bude aj v nedeľu, ale... dobre, poviem to bez tej jednej nadávky, že... boli sme v Česku a rozprával som o tom, že chápem, že ste sklamaní z novej vlády, ale to aj u nás bolo, že všetci boli nadšení. Ja som hneď vedel, že je zle, keď sa tam Matovič dostal. Pretože Matovič je len taký lubrikant. S ním sa dostaneme do riti rýchlejšie. Ale mal som tam ešte inú vec predtým. Ale tu nebudem hovoriť, tak poviem len túto druhu. A ja by som na toho, ja dnes budem hovoriť o Dimešim a vlastne tam na záver toho celého o vlajkách a tak hovorím, že vôbec by ma neprekvapilo, keby o pár mesiacov vyšlo nejaké video, na ktorom poslanec Dimeši robí orálny sex na ľuďoch na letiskových toaletách, pretože väčšinou, keď má človek plné ústa gejov, tak skôr či neskôr mu ich zapcha nejaký penis. Dobre, ja si myslím, že aj to bola cenzurovaná verzia, ale... Ja si myslím, že týmto by sme to teda aj mohli uzavrieť náš, dúfam, že prvý diel o politickej situácii aktuálnej a politickej satíre. Tak dúfam, takže... že si diváci urobili názor. Ja teda, nebude to nič dobré. Ja teda veľmi pekne ďakujem mojim hosťom Jakubovi Gulíkovi, ale aj Matejovi Adamimu. Daj mne dokonca, hej, ale... Najprv sa bala pochybnosti prvých 40 minút, ale tými poslednými vetami si ma získala. A ďakujem teda aj divákom podcastu 24 a ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme, dovidenia.